Prednedávno svet obletela správa o šokujúcom správaní členov jednotky OSN vyslanej na územie Venezuely. Cieľom misie OSN bolo prešetriť údajné vojnové zločiny páchané na obyvateľstve prívržencami generála Esperanzu. V tomto ohľade bola akcia úspešná. Avšak počas misie pracovníci OSN popravili jedného zo svojich kolegov, Erla Hickeyho, ktorý zastával v jednotke funkciu tlmočníka a vyjednávača. Poprava bola vykonaná bez riadneho súdneho procesu či relevantných dôkazov. Dôvodom mala byť údajná účasť Erla Hickeyho na pašovaní drog. Medzinárodný súd v Hágu zbavil členov OSN ich funkcie a veliteľovi vymeral trest odňatia slobody vo výške 18 rokov. Páchateľ však do výkonu trestu doteraz nenastúpil a podľa niektorých zdrojov sa nachádza na africkom kontinente. Nasledujú autentické zábery popravy, ktoré nie sú vhodné pre mladistvých divákov. You just fucking shot a UN civilian worker! Rátam do 10, buď vieš po slovensky, ale vieš domov v truhle. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nie, to je zradca. Pokračujeme po reklame. When you drive into the Esso sign, you know for sure that the service is fine. The Esso train dealer that you will see there is an expert in finest car care. He checks your gasoline and your oil. From your windshield he wipes away all the soil. And your radiator he'll check and refill. Esso service comes with a will. Koniec reklamy. Deväť štátov na juhu USA pod vedením Texasu vyhlásilo v januári nezávislosť a vytvorili tak Konfederáciu amerických štátov. Dôvodom boli spory so severom krajiny o zásoby ropy, ktorá sa stala na severoamerickom kontinente vzácnym a nedostatkovým artiklom. Odpoveď severu na rozdelenie kedysi jednej z najväčších mocností sveta na seba nenechala dlho čakať. Všetko nasvedčuje tomu, že sever mobilizuje svoje vojenské sily, ktoré zhromažďuje na hranici s novovytvorenou konfederáciou a chystá sa na útok proti otrhnutým rebelom. Šejk Hamad bin Rashid al-Ayad, väčšinový vlastník arabskej ropnej veľmoci Arab Oil Company, prislúbil severu finančnú, materiálnu i vojenskú pomoc. O ďalšom vývoji udalostí vás budeme čoskoro informovať.